Takto som zobral toho Maňuša, strčil som mu hlavu do vody, víš, takto, a držal som mu minútu hlavu pod vodu. A on ti, víš čo, on bol hotový, tak som ho vybral, ne? Nadýchol sa, tak urobíš. Tak. Pardon. Hej, to bolo dobre, no pokračuj, to je príbeh kútavy. Ja viem, čo urobíme. My im dáme dar. Áno, z našej nadácie im dáme my dar, chápeš? Manon, ja viem, že je to ťažké, ale skús zapojiť hlavu. Ty im chceš dar. Áno, dať. Dobre hovoríš. Dar dať? Áno, dobre hovoríš. Dar di das. Áno. Dobre. Trošičko sme sa stratili v preklade. Chod, napred som ma tak čitlivo k nemu pristup. Vieš, nech si nerobí ťažkú hlavu z toho, že ho vyhodili z tej školy. Už je pokojný, ale ja toto tak nenechám, to ti hovorím, ja. Máš krč? Pardon, mám. Vyber ten palica, daj ho sem. Tak, au, oh, moj koleno, k***a, jak by k***o kolena. No, tak som ti ho donesol. Je tu. V jednom kuse zdrhá len do posilňovne, že? Tam cvičí. To je neskutočné, on v jednom kuse zdrhá do tej posilovne. Však to je hrozné, ja sa nemôžem na ňom pozerať. Však to je strašný výraz. Spolužiaci sa ti nelúbia. Živosť. Obrý. Ne? Ivo, nemôžeš mať zavreté oči. Ja som nemal, ale sa nepozerám na teba, ty chuj. Nepozeraj na mňa. Kúkaj na nich. To je čo?